Dobré ránko, tak štvrtý deň začínam. Ešte nemám ako štvrtý deň pôstu za sebou, ale už mám asi 87 hodín. Takže aby sme si povedali, jak to bolo. Včera som veľa netočila, lebo jak som nejak spomínala v tom jednom videu, že riešili sme nejaké ťažké veci a ma to stiahlo. Tak prekvapivo na tretí deň pôstu ma to stiahlo viac, než by som očakávala. Bolo to strašne náročné a mala som veľmi zlý psychický stav. Nie fyzicky, nebola som ani hladná, nemala som chuť ani jesť. Večer som piekla aj wafle a vôbec mi to nevadilo. A to je jedna z vecí, že to nie je vôbec problém počas pôstu variť pre niekoho iného. Bežne som to robila aj predtým. A keď som varila pre klientov krabičkovú dietu, tak som v pohode robila pôst počas toho. Len som varila jedla, ktoré nebolo treba ochutnávať, že som vedela, že sú chuťovo vyladené. Neskúšala som nové recepty. No, takže včera som už potom veľmi nemala chuť ani nič už dokumentovať, ale fyzicky mi nič nejak nového nebolo, že som vládala, bolo mi dobré, takže to nebol problém, ale moja duša mala nejaké problémy, tak som zalahla skôr a tak. No a dneska to je tak, že 1:39 som sa zobudila a cítila som sa vyspatá, do toho sa zobudila moja dcérka a tá sa chcela rozprávať a potom chcela počúvať audiopohádku, takže chvíľku trvalo, než som ju uspala a ja som už potom nevedela zaspať, tak som si čítala nejakú knihu, písala som diár a potom 4:40 sa zobudila, že chce, že kde som, lebo som bola dole na zemi, aby som ho nezobudila. A foto prikladám, ako píšem diár na zemi, tak som všetky svetlá vypla, lahla som si k nej a pocítila som, že by som ešte mohla zaspať. Tak do 6:08 sme ešte spali a tak sme potom zahájili ráno a to už som ako cítila slabosť v svaloch. Inak nemám slabosť v svaloch, že ráno som stala v pohode na záchod, netočila sa mi hlava, žiaden studený pot, to sa mi deje fakt len druhý deň. Ale tým, že som sa chcela odvážiť, tak som nepila vodu celú noc, aby tam tá váha bola presná a už potom som cítila o tej 6:00 po 7:00 slabosť, že už sa potrebujem napiť vody. A dneska mi je jedine to, že keď sa na jeden bod dlho zapozerám a nežmurknem, tak sa mi robia také mžitky, pred očami také bodočky vidím. Takže to je také ako zaujímavé, ale môže byť, že sa niečo vokú opravuje. Takže berem to tak, ako to je, nevadí mi to. A keď som išla dole po schodoch, tak som mala naozaj slabé svaly, ale vypila som vodu a potom som už po nich behala hore-dole bez problémov. Takže o tú silu človek ani tak nepríde, ako očakáva. Samozrejme o nejakú príde, asi by som nemohla ísť teraz do fitka, zdvíhať veľké činky alebo robiť extrémne ťažkú manuálnu prácu. To ani na to pôst nie je zameraný, ale inak sa to zvláda v pohode. A mám opäť chuť, energiu, ten problém v práci, ktorý som včera vnímala ako veľký, dneska ho vôbec nevnímam ako veľký. Proste bola nejaká súhra okolností, ktorá mi ako keby spôsobila ten stav a tak, no, proste stáva sa. Takže dneska ráno som pila vodu a teraz pijem ibiškovo citronová verbena čaj, čistý, není tam nič iné. A ono to je, tieto dve byliny sú veľmi dobré na podporu mitochondrií, ktoré sú také naše elektrárne. Ale nechcem zachádzať do veľmi technických vecí. Je pravda, že asi o tom časom urobím blog alebo video, že čo to je. A čo vlastne tak nejak používam v strave, aby to ešte podporilo vitálnejší a zdravší organizmus. Ale takto na úvod som chcela dať vedieť, že jak som na tom a neviem, či som spomínala, že už som nejakých 87 hodín v pôste, ale myslím, že to som spomínala. Takže dneska nás čaká deň taký na pohodu, na záhradu a ideme na návštevu k známym. Ja tam budem brať wafle, takže všetci si dajú a ja si dám vodu alebo bezkofeínovú kávu. Ale to mi nejak nevadí. Takže dneska je dobrý deň a cítim sa dobre, hladná nie som, o žalúdok som už prišla, čo je fajn.
veľmi ako extra zlú chuť v ústach nemám, ale čo sa tvorí počas pôstu je taký povlak na zuboch, takže 2-krát ráno a večer si zuby umývam, aby som udržiavala dobré hladké zuby bez povlaku. A čo sa týka dýchu, tak nie je špatný. Dneska som akože Frantu prosila, nech ovonia, jak je cítiť môj dých a nie je ho cítiť. Ako sa niektorí ľudia boja, že pri pôste budú mať zlý dých, tak vlastne to nie je pravda. Ak je zlý dých, tak je nejaký problém so žalúdkom, takže môže sa to pri pôste stať úprimne. Ak máte nejaký zdravotný problém, ktorý ten pôst musí vyriešiť, ako so žalúdkom, tak určite tam bude to, že vám z tých úst bude cítiť, ale úprimne ten pôst stojí za to, aby sa ten žalúdok dal do poriadku. Momentálne teraz žalúdok si to užíva. Je vypnutý, čistí sa. To je ako, so žalúdkom je to ako s pračkou a s jedlom. Takže žalúdok je pračka a jedlo je špinavé prádlo, aby sme začali odtiaľ. A keď do toho žalúdka dáte to špinavé prádlo, tak ho potrebuje vyprať a rozdistribuovať a urobiť s tým, čo potrebuje. A vy, keď robíte pravidelne malé porcie a v kuse mu nejaké jedlo dávate, tak ono v podstate v kuse perie a perie a perie a perie. A preto aj ja odporúčam koľkokrát skončiť jedlo okolo 4:00 a už viac jedla do toho žalúdka nedávať, lebo to je ako keby ste už mali skoro vypraté jedlo k večeru a vy tam ešte prihodíte ďalšie špinavé prádlo do toho čistého. Takže ku koncu toho procesu, takže sa to nikdy úplne nevyčistí. A počas pôstu sa zapína čistiaci program a váš bubon v pračke a vaša pračka sa prečisťuje. Tak to je ako niečo, čo je úplne úžasné, čo ten pôst dokáže priniesť. A moja voľba je 7 dní, ale v podstate na to vám stačí 24 hodín, ideálne 3 dní, aby ste prešli cez všetky fázy pôstu, o ktorých budem hovoriť. No, ale celkovo už toto videjko je také dlhé a na ne stačilo a budem dokumentovať aj v priebehu cez deň, či sa mi niečo stalo, nestalo, či som niečo nového zažila. Teraz je to vlastne, že len som ráno mala trošku slabé svaly a že mám žitky pred očami, keď sa dlho na niečo zapozerám. Nič iného zatiaľ nemám, mám energiu, mám chuť, mám jasnú myseľ a mám svoj krásny ibiškový čaj. Tak vám prajem krásny deň a vidíme sa v ďalšom videu. Tak, blížim sa 4. kompletnému dňu a je to na pohodu. Dneska som bola aj na bicykli, aj som šoférovala a teraz sme na návšteve. Je krásne počasie a úplná paráda. Takže prebieha to dobre, nie som hladná, nič ma nebolí. Tie mžitky pred očami asi stále sú, ale sú menej intenzívne. Dneska som dokonca pracovala a bola som v pohode, plná energie a dobrých nápadov. Takže veľká spokojnosť a je to super. Som spokojná, som zvedavá, ako to pôjde do toho 7. dňa a budem ďalej dokumentovať. Takže tak, momentálne sa hojdám na hojdačke a je mi dobré. Ahojte, 4. deň pôstu za mnou. Takže 4. deň bol ako prechádzka ružovou záhradou. Bolo mi naozaj dobré. Ráno som cítila trochu svalovú slabosť, lebo som si oddialila pitie vody kvôli váženiu. A inak potom po napití vody do pol hodinky som bola úplne v pohode a vládala. Aj som varila, piekla wafle, lebo sme sa chystali na návštevu. Mala som jasnú myseľ, takže som dosť popracovala. Vládala som sa hýbať, behať. Boli sme na bicykloch. Potom som aj šoférovala a vlastne po obede sme išli na návštevu, kde si všetci dali tie wafle, čo som ja prichystala a v podstate som bola s tým v pohode a cítila som sa skvele. Naozaj to bol vynikajúci deň, plný energie, dobrých nápadov a dobrých pocitov, takže aj ten problém z predošlého dňa, ktorý som mala pocit pracovný, že je veľmi veľký, tak vôbec mi nepripadal a vedela som, ako ho ďalej riešiť. Čo sa týka pôstu, tak o tom sa často nehovorí, ale podľa mňa veľmi veľkou výhodou pôstu je, že nemusíte variť a jesť, že koľko času ušetríte, pretože nemusíte ísť na nákup potravín, nemusíte si variť, umývať riady a netrávite čas jedením. Ak sa tento čas dobre využije, tak v podstate môžete podokončovať strašne veľa restov a to je skvelá vec pre našu myseľ, pretože nedokončené úlohy nás ťahajú dole a keď si ich dokončíme, čo sa počas pôstu dá v pohode zvládnuť, tak sa cítime oveľa lepšie. Takže za mňa, ja som
tak vyhodnocovala, že pre mňa ideálne pri mojej váhe 3 dní pôstu úplne stačí, aby si to prebehlo všetky štádiá, či už zvýšený rastový hormón, autofágia, obnova imunitného systému, zníženie hladiny inzulínu, regenerácia organizmu. To všetko sa do tých 3 dňoch krásne udeje, lenže ten 4. bol tak pre mňa dobrý, že ja mienim vyskúšať alebo praktizovať ďalej 4-dňové pôsty. Do 7-dňového pôstu by som išla v prípade, ak by som mala vyššiu váhu, nejaký zdravotný problém, ktorý je spojený s autoimunitným ochorením. Tamto zníženie zápalu a dlhší pôst naozaj pomáha. A v podstate, keby som mala nejaké iné vnútorné dôvody a cítila to volanie, že je to potrebné. Počas pôstu sa stratí na váhe značná časť, takže pokiaľ máte nízku váhu pod 53 kg, tak určite neodporúčam 7, 10, 21 dňové pôsty, ale je pravda, že každý si to musí vyhodnotiť sám. Telo je neuveriteľné, človek je úžasná bytosť, ktorá dokáže veci za naše hranice, takže si ich určite nedávajte, ale ako ja hovorím, je dobre to telo a svoje hranice počúvať, aby ste si tým pôstom neublížili viac, ako je potrebné. Pôst má pomôcť, má vám pomôcť zregenerovať telo a očistiť ho, a pokiaľ nepočúvate signály, že už to nie je dobré, tak to môže vášmu telu viac poškodiť. Niekomu sa odporúča počas postu, hlavne keď máte zhoršenú funkciu obličiek alebo máte nejaký problém s obličkami, prijímať elektrolyty, to sú vlastne nejaké tie soli. Všetko detailne mám popísané v blogu, kde sú aj odporúčania. Ja som neskúšala sol do 4. dňa, bola som na vode, mala som ten ibiškovo-verbenový čaj a jednu bezkofeínovú kávu, to bolo všetko. Takže za mňa bol to úplne skvelý deň a som veľmi rada, že som ho absolvovala a cítila som sa veľmi dobrá, zaspávala som so skvelým pocitom. A to je asi všetko a rada vás uvidím pri ďalšom videu. Ahojte!